kričí výchor vo sierlom poli. Ani slnce srdce nezrie. Aký slabí sme tu včera boli. Snežné záveje. Ani stopy po bezcieli krokov tápajúci vo tmách. Úžasné. Ozaj som tu beznádejne mokol. Sneh a sneh a sneh. Slzy v očiach. Ale to je vlastne len grož výchru, ktorý útočí do zákutí váhajúcej básne tak, jak do očí, aby si dnes bezpečnejšie videl to, čo klíči mlkvom lone hrúd. Rozmach krídel jary, ktorá príde ako dravý prúd. Zakvitnutá, košatá a čistá ako žena v mojom dávnom sne. Už si pre ňu nové básne chystám. Krásne ako sneh. Čuj časobytie v tejto chvíli, v ktorej sme práve prekročili váhavým krokom vďačný hostí práh dverí, bránu minulosti. A čaša zasa napláňa sa spomienkou na to, čo sa stráca. Možno je ranou, ktorá bolí. Snáď chvíľou, keď sme šťastní boli. Všetko, čo padá do plameňa. Radosť i smútok. Tváre. Mená. Do nevidenia v nenávratne, keď do nás pazúr zmaru zatne. Do nevidenia. Dovidenia v zajtrajších šťastných pokoleniach. A po tej clivej panichíde na zdravie času, čo k nám ide. V tom okamihu po polnoci jagajú sa ním tvoje oči. Svietianím snehy rodných polí, v ktorých sme včera slabí boli. Znejú ním piesne rozjasané, teplé, jak tvoje nežné dlane. Mocnením tlčie tvoje srdce, zaprosté šťastie bojujúce, vábiný výbeh ľudskej hviezdy, ktorou sa sila umu brieždi, keď nad večnými snami zeme sa fantastickou dúhou klenie v priestori, čo len básnik videl. Na zdravie veku, ktorý príde.